Vítajte, milí diváci, u dalšího dílu z vynikajúcej hry Thronefall. Budeme pokračovat ďalej. Som zvedavý, ako sa nám bude dariť. Máme tu rozbité nejaké veci z minulého dielu. Poďme to tu troška dať do poriadku, poďme sa troška skonsolidovať. Musíme postaviť nejaké defenzívne systémy. Môžeme naverbovať vojakov a uvidíme, ako sa nám bude dariť, milí diváci. Dúfam, že ste sa nevedeli dočkať na túto hru. Tu môžeme mať ešte jeden domček, ale poďme si to premyslieť, čo spravíme ako ďalší krok. Podľa mňa ďalším krokom by mohla byť tunak vežička. To je vynikajúci nápad. Táto jedna vežička nám tu zabezpečí nejaký perimeter, bude nám tu robiť defenzívne veci, ktoré potrebujeme na ochranu nášho krásneho kráľovstva. Z tejto strany ešte na nás neútočia, takže tunak vežičku by som ešte nedával. Možno vežičku sem by sme mohli. Máme 12 dolárov. To nie je nejako extra veľa. Môžeme si sednať jeden domček. Tak. A ešte, kde by sme mohli mať nejakú zaujímavú budovu? Tu nemôže byť nejaká budova. Tu môže byť vežička. Aha! Taká jedna vežička by tu nezaškodila, popravde. Dáme si sem jednu vežičku a teraz by som uvažoval, čo ďalej robiť. Pretože chcel by som skôr nejaké ekonomické vylepšenia spraviť, ale my môžeme mať iba tamto a túto. Á, nechťať som klikol možno. Dobre, máme 4 doláre. 4 doláre je celkom málo. Akurát na týchto vojakov by nám vystalo. Milý divák, fajnový. Asi si postavíme nejakých vojakov. A zoberieme si... OK, čiže títo sú lepší na blízko. Majú celkom dobrý damage. Títo sú dobrý na diaľku. Majú slabší damage. Dobre, zatiaľ si spravíme takto 4 lukostrelcov. A dáme ich podľa mňa... sem. Dobre. Čiže máme toto nejako rozmiestnené, tie defenzívne systémy, tak aby sme dokázali uchrániť perimeter a naše území a milí diváci fajnoví. No a ideme na to, ideme na to. Dáme si ďalší deň a uvidíme. Samozrejme, ja by som išiel najprv poštekli týchto na spodu. Počkajte, chlapci, prečo ste vyšli sem? Ten som vám vôbec nekázal chodiť. Situácia sa zhoršuje, milí diváci. Vyšlite posilné vojská. Nám tu zase ničia ten mlyn. To sme sa celkom rýchlo o to postarali, milý divák fajnový. Dostaneme ako aj veľké množstva peňazí, celkom slušné množstva peňazí. Otázka znie, či nechceme toto upgradenúť. Bude dostať veľa peňazí, ale... Poďme sa najprv pozrieť, čo idú jakí nepriateľi. A zo spodu nám idú dikobrazy, ja neviem, jak to mám nazvať. Ide ich až 15, to je dosť veľa. Toho sa celkom obávam, kebyže vylepším tam tú vecičku. Ale zase tu tak z hora nikto nejde, takže tu môžeme toto vylepšiť. Možno to, vieš čo, možno to prežijeme a skôr či neskôr by sme mali toto aj tak upgradenúť. Tak ja to upgradenem hneď teraz. A môžeme si vybrať... Znamená, že komandér. To neviem, čo znamená, že keď ich komanduješ tých vojakov, tak majú väčší damage. To znamená, že keď ja budem tu napríklad stáť s nimi na tomto mieste, tak oni budú tu akože dávať väčší damage. Keď ja budem tu akože, tu budem, pane, som tu váš veliteľ. Tak možno, že to tak funguje. Čo tu môžeme stavať? Teda môžeme mať celkom defenzívne systémy postavené a môžeme ich tu mať veľa. To je celkom dobré. Môžeme mať dokonca ďalších vojakov. My si to nemôžeme dovoliť, tých ďalších vojakov. V každom prípade možno by sme mohli postaviť ďalšiu nejakú vežičku, alebo si vylepšíme príjem. Finančné prostriedky sú taktiež veľmi dôležitou vecou, ktorú naozaj potrebujeme. Vylepšíme si príjem. A čiže my môžeme dvakrát vylepšovať príjem, alebo iba raz. Asi iba raz. Dobre. Čo tu môže byť vežička? Tu nechceme.
Máme vlastne iba $1, čiže to úplne jedno, čo tu spravíme. Môžeme si dať napríklad toto sem, jednu túto, jedno pole. Akože príjem je naozaj veľmi dôležitou súčasťou tejto hry. Dobre, poďme to vyskúšať nejako ubrániť tunak. Iba odtiaľ to by, počkaj, ja to tu skontrolujem pre istotu, aby mi nešli z dvoch strán a niečo mi tu zrušia. Zdá sa, že idú teraz iba z jedného smeru, tak to by nemal byť problém, milí divák fajnový. To by sme mali nejakým spôsobom zvládnuť, dúfam, že áno. Takže si dáme ďalšie kolo. Sú jak nejaké stroje nepriateľské. Oni sa mňa snažia direktívne zničiť hlavnú základňu. Ako tu to opravíme? Aha, to sa opravuje automaticky, dobre. On my command! OK, čiže ďalšie kolo tu pôjdu 20 a 20, to je dosť veľa. Ešte to skontrolujeme, či nedôjde zhora. OK, zdá sa, že pôjdu iba z jedného smeru, takže to nám celkom vyhovuje. Máme $21 neuveriteľných, poďme sa pozrieť, čo tu môžeme urobiť. Takže môžeme si naverbovať viac vojakov. Ja by som to asi aj urobil, viac vojakov. Nebudem hovoriť reklamu na nejakú značku oblečenia, ale poznáte ten vtip. Viac vojakov, viac metrov, kubických, samozrejme. Dobre, zoberieme si týchto s touto flairou. Keď toto nie sú dobrý, toto je dobrý pick, lebo poškodzujú viacej nepriateľov naraz. Dobre, zoberieme si týchto štyroch. A postavíme ich ako keby do prednej línie trocha. Sem napríklad. A vy štyria, poďte viacej sem. A myslím si, že tu postavíme proste... Toto by malo úplne stačiť, aby sme ďalšie kolo ubránili. A ešte máme 11 neuveriteľných dolárov na ekonomické upgrady. Takže môžeme ešte nejaký ekonomický upgrade spraviť. Okej. To bude celkom veľký ekonomický upgrade, čo sme spravili teraz. Tunak, aspoň tento jeden mlyn bude dávať dosť veľa peňazí ďalšie kolo. Tu tam môže byť nejaké takéto budovy. Bože, tu sme možno mali dať aj túto stenu. A ďalšiu vežičku. Ale na budova sa už nedá vylepšovať. Dobre, čiže máme asi maximum vylepšenú. No poďme na to, podľa mňa toto bude úplne stačiť, aby sme sa ubránili proti 40 vojakom, že tu máme 3 veže. Vlastne my sme 9 proti 40. To bude to vôbec nie je presilo. Poďme na to. Tak. Tí s tými flailami sú neskutočne dobrí, kámo. No, troška nás prerážajú, popravde. Ty čo tam, ty čo si mal dať si sa povyspať, kámo? Zabudol som rozprávať. Poplach. Čo, ja zomrem. Ja počkaj, oni sa tam obnovujú, tí vojaci, oni nespali. Jasné, môže byť. Musím dávať pozor, aby sme neprišli o vežu. Do akcie! Dobre. Oni sa tí vojaci obnovujú. To je nejaký update? Lebo ja si nepamätám, že to robilo voľakedy. Aj keď. Zatiaľ som túto hru iba videl u niekoho. Dobre, čiže dostaneme veľmi veľa peňazí. Odkiaľ nás pôjdu napadnúť? Toto je nejaké divné. Oni pôjdu hentam zozadu. No jasné, kámo, to bude problém. To bude obrovský problém. Pripravte vojenské sily. Musíme bojovať, milí diváci, fajnoví. Oni mi tu zrušia tento mlyn. Toho sa veľmi obávam teraz. No henty 15 to bude problém zabrániť tomu. Vylepšenie vežičky, ona má oveľa viacej HPček, takže to by nám mohlo pomôcť to tu udržať. Final Tower, to by prospelo tiež, kebyže urobíme možno.
My tu môžeme využiť to, že tu môžeme mať ešte ďalších 4 bojovníkov. A ja by som povedal, že týchto crossbowmenom. Menov. To znamená, že oni budú viacej na blízko, poďte všetci 4. A vy budete stáť presne tu. Tak. Vy 4. Budete stáť presne tu. A vy 4 budete stáť v prednej linii. Teraz mám problém. Teraz mám veľký problém ale. Lebo teraz tomu nerozumiem. Že či oni pôjdu odtiaľto, alebo pôjdu odtiaľto. To je veľký problém. Teraz neviem, lebo to je také, no, neviem proste. Asi pôjdu odtiaľto, ale. Na čo by mi bola potom ale táto vežička tu? Môžeme si dovoliť ešte sem jednu vežu. Ale ináč už musíme teraz míňať aj na nejaké pokročilé upgrady. To znamená, že ekonomického charakteru. Budeme na vizíne bez ekonomiky, samozrejme. Dobre. My si môžeme teda dovoliť ešte postaviť sem mlyn. Exploduje ten mlyn, keby dačo. Chápem. Myslím si, že sme pripravení na obranu a neviem, odkiaľ idú proste. Ináč túto myš tu mám na čo? Keď nie, to nerozumiem tomu. Na čo tu mám Windowsovú myš? OK, to je jedno. OK, dajme ďalší deň, dajme. Dobre, odkiaľ idú? Oni tu... to sú letecké sily, kámo. Tak to porazíme ľahko letecké sily. Ja proste asi ani nemôžem možno po nich strieľať po nich, keď si lietajú. No, to je pre nás nie je žiadny problém zvíťaziť. Dnes som sa tu pripravoval pol dňa a to bolo celkom jednoduché. Dobre, teraz máme 45 dolárov. To je strašne veľa peňazí. Len teraz bude na nás vedený útok z dvoch rôznych pointov. Z dola, z hora. To je všetko? Z dola, z hora? Okej, to by nemal byť až taký veľký problém. Ja si myslím, že to vyriešime najlepšie tým spôsobom, že si upgradeneme týchto lukostrelcov. A lukostrelci budú... Títo všetci lukostrelci... Pôjdu brániť tunak toto územie. A títo štyria pôjdu brániť to dolné. A tunak musíme postaviť aj toto. Tak. Aby sme ich troška spomalili, tých nepriateľov. Dobre, to dáva zmysel. A vy štyria môžete ísť vedľa vežičky. Toto vežičku môžeme upgradovať. Nice. My sme ešte mohli upgrade, no ešte máme veľa peňazí, ale... Veľmi veľa peňazí máme ešte, ale... Možno sem jednu vežičku. Jedno pole. Čiže ja môžem mať aj tu na vojakov. Aha, to som si aj nevšimol. Dobre. To už vyzerá ako nádherné územie, podľa mňa. A vežička jedna. Vežička 2. Čo mám 11 dolárov, to je celkom dosť, ale... Ako môžem si tu ešte naverbovať ďalších bojakov. Pre zmenu si asi dáme spearmenov.
Môže byť takto ako spolu. To nebude vôbec vadiť, podľa mňa. Tak pôjde podľa mňa letecké jednotky aj pozemné, naraz. Takže... Si nepamätám, toto sú ale naši lukostrelci, či nie? Frasa, toto budú lukostrelci asi. Tak ja tu zoberiem vás dvoch. A dám vás sem. Teraz som zobral jeden lukostrelca, toho som nechcel. Jak ho mám oddeliť? Poď na kraj. Poď na kraj, kámo. Nie, poď na kraj. To sa nebude dať. Okej? Okej, no to je jedno. Som zase dal sem jedného s tým kijakom nechtiac. No, dobre, to už nebudem riešiť, lebo to by som to oddeloval 6 rokov. Okej, mám ešte 3 koruny. Takže... Výborne, myslím si, že sme pripravení. Dobre, poďme sa pozrieť, kde bude väčší problém. Wow, to bolelo. Kámo, to nebude vôbec problém. Čo? Ja nemám problém zvíťaziť. Mám absolútne, že nulový problém. Zostanem 12 miliard korún, jak to tu do mňa normálne lieta. Dobre. Akože zautočí niekto aj odtiaľto. Aha. Akože bude taký hromadný útok zo všetkých jak smerov. Ako keby. Oh, skoro som pustil level. Tomu nerozumiem, že títo sú leteckí. Počkaj, tu nejak idú bossovia, ako keby odtiaľto. Rozumiem. Potrebujem nejakých... Ja ich teraz neviem rozdeliť, týchto mojich. Nemôžem ich nejako dostať domov, že vráťte sa domov, aby som vedel rozdeliť lepšie. Teraz neviem rozdeliť, no. Títo by tu mohli zostať proti hentým, ale čo s týmito ďalšími? Nikoho nemám. Môžeme vylepšiť inak super vežičku napríklad. A... Dobre, dali sme tu nejakú super silnú vežičku. Že inkam mám asi už dobrý, už nepotrebujem väčší inkam. Povedal hýz a potom si kúpil ďalšiu, no to je jedno. Dobre, tu pôjdu super nepriatelia, tak tuto môžeme viacej upgradovať. Dobre, myslím si, že máme defenzívu nejako pripravenú. Len tu na nikoho nemáme, čo s týmto? Ešte niekto so mnou. Neviem, či sa to dá nejako reštartnúť, aby sa vrátili všetci ako tam, kde patria, dá sa povedať. Keď 6 dolárov máme, toto nebude stačiť. No dobre, pustíme to asi. Nie je to ideálne podľa mňa, toto rozmiestnenie. Dobre. Asi to zvládneme. Oh my god, to je sila.
Dobré. Máme 70 dolárov. 70 je troška dosť, by som povedal. A všetci sa vrátili aspoň na svoje pozičky. Takže ich môžeme lepšie rozmiestniť potom. Dobre, toto. To sú ukostrelci však. Dobre, to sú ukostrelci. Zatiaľ ich dáme sem a ja si rozmyslím, kde ich dáme potom. Budeme potrebovať aj jednu balista tovr. To by mala byť silnejšia väža. A podľa mňa, z týchto všetkých možno, že najlepšie bude táto. Alebo táto. Alebo skôr táto. Táto by mohla byť balista tovr. Dobre, to dáva zmysel podľa mňa. Troška viacej peňazí sa bude hodiť. Nie, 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 noc! Peňazí som myslel, tak. Ja to ide celkom veľa nepriateľ vzora. Máme 23 dolárov, musíme to teraz premyslieť. Okej. Neviem prejsť cez bránu. Dobre, poďte všetci sem. Dobre. Vás by som teda poslal sem. Všetkých. Fú, ale toto je problém. Oni idú zo všetkých strán s rovnakou veľkou armádou. Okrem odtiaľto. Odtiaľto nie je nikto. Dobre. Toto by malo byť ubránené na 100% tento smer. Horšie je to tu. Inak to bude veľký problém. Musíme tu zobrať polovicu, aspoň vojakov. Nie, kámo, toto som práve že nechcel, aby sa stalo. Dobre, poď so mnou. Nie, nie, toto nerob, kámo, nerob to. Dobre. Ten mikromanažment je troška ťažší, ako sa zdá na prvý pohľad tejto hre. Poď. Dobre, toto mi nebude vadiť, ak budete takto. Toto vyzerá výhodne. A vy všetci, poďte sem. No, to je slabota ináč, táto defenzíva, čo sme postavili, je iba dobrá, iba tu. Dobre. Takže tu nebudeme, na tomto mieste budem brániť tento asi vršok, alebo tento stred. Skúsim stred chvíľku brániť na začiatku. Dobre, zatiaľ sa to zvláda. Dobre. Ubránili sme všetko? Koľko máme ešte tých vln prežiť?
Dúfam, že už nie je veľa. Máme 76 dolárov, to je strašne veľa peňazí. Fortress Tower. Dobre, čiže čo si budeme ešte vylepšovať? Môžeme toto. Okay, máme veľa kušistov teraz, to je super. Táto vežička stále nie je vylepšená. Ináč asi sme všetko vylepšili, ako sa dalo, podľa mňa. Môžeme toto vylepšovať na lepšiu defenzívu. Kebyže chceme. Kámo, to čo ide? 50 lukostrelcov ide proti nám z dola. A to je všetko? To len hento ide proti nám? Tak ty nemajú žiadnu šancu. To si aj nebudem brať celú armádu, však to je... To je strašne málo nepriateľov. Toto ich musí vybaviť, kámo. To idem skontrolovať, či nejdú z niekaď a vynakaď, ale asi nie. Aj sranda, kámo. Koľko ešte mám istých kôl? Ja tomu nerozumiem. To je nekonečná hra? Alebo čo? To sú znamená skate. Aha, už len dve noci musíme prežiť. Tak to je pohoda. Zhentať ale ide 5 nejakých dikobrazov. To je všetko. To je nejak málo, nie? Ja nemám ani čo už kúpovať poriadne. Už mám skoro všetko kúpené, totiž to. Máme si, nech máme aj tú balistu jednu. Tak, sme upevnení. Úplne. To ja sa stačí, keď budem iba pozerať a to je vybavené. No, ale tá posledná noc asi bude... No, to si robíš so mňa dekadentného spisovateľa na dve písmená. To nemyslíš vážne toto? Čo, jak to mám vyriešiť? OK, dáme si tak miliardu dolárov do tohto. Poďte všetci so mnou. Vy budete strážiť tu, toto územie. Dobre. Potom oštepári. Poďte so mnou, vy budete tu tak strážiť. Za vami budú títo strážiť tu. Dobre. Takže to máme vybavené ako keby tie dva sektory. Teraz dolný sektor. To si robíš so mňa paštékový rohlík. Jak to vám ubrániť? Poďte vy štyria. Alebo piati, to je jedno. Poďte sem. Budete chrániť tu. Vy budete chrániť tu. A vy budete chrániť... No, nemám vás dosť, ale podľa mňa.
to je celkom problém. Kámo, tu je aj katapult. Tak to je zlé, to je veľmi zlé. Dobre, proti katapultom je najlepšie táto balista. Fortress vežička. Môžeme ešte niečo tu upgradeovať, nejaké vojenské síly. Alebo to máme všetko naplno. Ale nemôžeme urobiť nič. Zdá sa mi, že... Ja už nemôžem nič robiť. Okej. Okay. Ja si myslím, že tu nejak sa to zvládne aj bez svoje vojakov. Alebo to pôjdem tam ja zvládnuť. Takže to dáme sem. Alebo... Vás by som potreboval oddeliť. No, asi by ste mali byť dnu, si myslím. By si mal byť tu? Ty si lukostrelec, pod so mnou. To je normálne, hodinu sa tu budem pripravovať. No nie je to dobré, lebo tu ide na nás veľa z dola. Tu by mala byť najväčšia defenzíva. A proste nie je najväčšia. Dobre, no. Asi to nejako zvládneme, uvidíme. Ak nie, tak bohužiaľ. Nemôžem nič upgrade, mám 27 dolarov a nemôžem nič vylepšiť vôbec? Večičku alebo aspoň niečo? Ty nie si vylepšiteľná večička, ty nie si? Ty nie si? Všetko vylepšené na maximum asi. Tak to je problém, no. Tak už mi zostáva iba to pustiť. Dobre, ešte zoberiem si vás... Zoberiem si vás štyrok ešte dole. Ináč nezvládnu to nejak dole asi. Dobre. Nech čo najviac prídu na tie vežičky. Nech po nich strieľajú vežičky. Defenzíva pripravená! Do akcie! Au, au, au! Zatiaľ to tu držíme, milí diváci, fajnoví. Poďme skontrolovať iné pozície. Prečo? Čo sa stalo? Tomu teraz nerozumiem. Počiaľ to. Veľmi zábavná hra, milí diváci. Ďakujem, že sledujete tento kanál, samozrejme. Tým vám nechcem povedať, aby ste dali aj suba, alebo čo? Či jak sa to volá? Ja už aj neviem. Follow. Tu tak nejako prenikajú. Au, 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 au. Tu sa nejako dostávajú na naše územia. Posily! Poďte so mnou, chlapi. Teda, nechcem vás diskriminovať, možno ste aj ženy. Poďte so mnou ženy. Dobre, nerozumiem tomu, že čo sa tu vlastne deje, či nemáme tu tak zničenú aj jednu defenzívnu pozíciu. Či sa im nepodarilo zničiť. To je veľký problém, keď toto sa im podarilo zlikvidovať. Odkiaľ pôjdu teraz? Odtiaľ to, Paradoxne, tu tak sa to najľahšie drží celé. Najľahšie udržiteľné územie, milí diváci, fajnoví, do boja! Zvíťazili sme? Rektory, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry, ktorá sa volá Thronefall, páčil.
Samozrejme, teraz uvidíme rôzne štatistiky, ktoré nás len potešia, pretože sa nám podarilo prejsť level. Teraz otázka znie. Chceme viacej z tejto hry, alebo chceme menej? Chceme, nech vymažem jedno toto posledné video, napríklad budeme mať len jedno na kanále. To je otázka. Uvidíme, lebo táto hra ma dosť baví, musím povedať. Ja som mal vždycky v láske proste takéto hry. A pozrite, koľko sme dostali krásnych, nových vylepšení. Magický armor. Continue. Výborne. Nerozumiem tomu, že máme 3 zo 6. To ako keby sme mali ešte raz vyhrať minimálne. Možno. Takže ďakujem vám veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť.